O 2 roky skúsenejší. Ako ho vnímaš? O 2 roky unavenejší. No tak bude to ťažké, no nebude to sranda, už všetci cítia únavu, ale treba to, vlastne to posledný zápas v sezóne, je to asi najdôležitejší zápas v mojej sezóne, tak nielen moje, ale asi aj u všetkého sme dostali vlastne do play-off, teda do finále Stanley Cupu a chalani z Európy buď vyhrali ligu, alebo tiež sa tam nedostali, takže je to niečo iné než normálna súťaž a dúfam, že všetci sa vypnú maximálne výkonu a že podáme jeden disciplinovaný výkon a že potešíme doma divákov. Ty si známy tým, že veľmi rád chodíš dopredu. Myslíš si, že v dnešnom stretnutí si to budeš môcť dovoliť? Tak ja som si to nedovolil ani pred tým zápase. Možno raz, dvakrát som vybehol dopredu, to je všetko, tak som väčšinou bránil. Mám predo mňa útočnícku silu, vlastne svetovú špičku a rýchlo im posúvam puky a oni už vedia, čo s tým, takže ja si splním svoju úlohu vzadu a dúfam, že dneska to splním. V takýchto zápasoch zvyknú rozhodovať maličkosti. Čo myslíš, čo dnes môže predovšetkým rozhodnúť? Tak to je veľká pravda. No. Treba pozorne v obrane a netreba to otvárať. Treba hrať so zabezpečenou obranou a nejaký ten gól už dáme. A hlavné je nedostať gól. Po druhý raz stojíte s mužstvom pred rozhodujúcim krokom. Dal vám včera spať? Dal mi spať, aj keď samozrejme, že tie myšlienky tam boli a stále sú, pretože skutočne si myslím, že dnes máme obrovskú šancu získať to najcennejšie, čo v hokeji v našom ponímaní európskom existuje a myslím si, že máme mužstvo na to, aby sme to vedeli spraviť a všetci sa chceme na to pripraviť čo najlepšie. Všeobecne je predfinále Slovensko považované za favorita. Takáto úloha nám málo kedy svedčí. Brzdíte trošku chlapcov? Ja neviem, ako sú tie všeobecné predpoklady, kto ich vytvára. Ja si myslím, že koľko razy je to len taký umelý zásah do toho. Ja si myslím, že ten zápas z hľadiska toho, čo sme videli v posledných dueloch aj nášho dnešného súpera, hovorí o tom, že tie šance sú 50-50. My máme prevahu v určitých veciach súvisiacich s útokom. Rusi zas naopak majú vynikajúco prepracovanú defenzívu. Všetko toto môže rozhodovať a tak, ako to rozhodlo veľakrát, v neprospech toho papierového favorita, ale my sa teda nejakým papierovým favoritom necítime, my len cítime jednu obrovskú šancu, lebo sme momentálne sme na druhom mieste a chceli by sme ísť na prvé. Kde cítite najväčšiu hrozbu zo strany ruského mužstva? Tak samozrejme v tom, v čom dokázali poraziť Čechov, v čom dokázali prejsť do finále. A to je uzavretie toho priestoru pred bránou a rýchle kontry, ktoré vedú po krídlach vynikajúci korčuliari a technicky skvele vybavení hráči. V tom myslím, že je obrovské nebezpečie a budeme musieť naozaj sa s tým vedieť vyrovnať. Pred Petrohradom, alebo po zisku striebornej medaily v Petrohrade, niektorí to striebro brali ako obrovský úspech, niektorým bolo málo. Ako teraz vyberete to konečné umiestnenie, ktoré ešte nevieme, aké bude? Tak pozrite sa, keď sme sem odchádzali, sme jasne povedali asi, kam siahajú naše ambície. Dnes si myslím, že sme sa dostali ďaleko aj vďaka tomu, že to mužstvo predsa sa dokázalo posilniť a nechcel by som sa vyjadriť asi v tom, že nás druhé miesto uspokojí.